Policajtov v týchto dňoch uvidíte zrejme častejšie. Sprísňujú kontroly na základe nových pravidel zákazu vychádzania. Ten bude platiť do 7. februára. Polícia bude od zajtra 27. januára vo zvýšenej miere kontrolovať platný zákaz vychádzania podľa nových pravidiel. Aktuálne platí, že budeme preverovať oprávnenosť zo zákazu vychádzania a certifikát, potvrdenie, SMS správu či e-mail porovnáme s osobnými údajmi konkrétnej osoby. Kontroly sme sprísnili už od 6. januára tohto roka. Do opatrení sme zapojili zvýšený počet dopravných, poriadkových a aj železničných policajtov. Teraz zapojíme ďalších a v sprísnených kontrolách budeme pokračovať aj naďalej. Kontroly budú náhodné, avšak vo zvýšenej miere. A všade tam, kde predpokladáme zvýšený pohyb osôb, čiže napríklad aj na hranici okresov či v prírode. Potvrdenie o negatívnom teste budete potrebovať okrem práce či pohovoru napríklad aj na poštu či do banky, na STK, do autoservisu, ale aj pri návšteve zásielkovní či výdajných miest obchodov. Platí to aj pre spomínaný pobyt v prírode, vrátanie individuálneho športu v okrese, no pre tento bod majú výnimku ľudia nad 65 rokov a deti do 15 rokov. Potvrdenie si nezabudnite ani v prípade, že idete odniesť dieťa do škôlky. V prípade zistenia porušení budú každý prípad policajti riešiť individuálne. Sankcie zostávajú vo výške ako do To znamená, že v blokovom konaní do 1000 eur a v správnom konaní až do výšky 1659 eur. Negatívny test nepotrebujete napríklad pri nákupe nevyhnutných životných potrieb, ako sú potraviny či drogéria, pri návšteve lekára alebo lekárne, alebo napríklad aj na pohrebe. Prvoradé by malo byť striktné dodržiavanie všetkých vl vládou prijatých opatrení v boji proti pandémii. Iba spolu a zodpovedne môžeme zvládnuť tento boj.